Janka Noska poznám už veľa rokov. Chodievali sme spolu na vysokú školu, na lekársku fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Poznám ho zo školy, z internátu, z cesty vlakom, keď sme chodievali spolu za štúdiami. Doktor Nosko po skončení nastúpil ako lekár na detské oddelenie Rooseveltovej nemocnice. Neskôr sa stal výborným kardiologom. Potom so skupinou ľudí začali pracovať na myšlienke vytvoriť detskú fakultnú nemocnicu v Banskej Bystrice. Myšlienku pretavili do skutočnosti. Doktor Nosko sa v tejto nemocnici stal riaditeľom. Výborným riaditeľom. Výborným manažérom. Doktor Nosko postavil nemocnicu na nohy. Nemocnicu, ktorá je výborná v poskytovaní zdravotnej starostlivosti a výborná, čo sa týka ekonomických otázok. Je to nemocnica, ktorá nevytvára dlh, čo je v slovenskom zdravotníctve naozaj zázrak. Doktor Nosko je húževnatý, cieľavedomý a empatický človek. Je pripravený pomôcť v každej tvrdzi, každému človeku. Doktor Nosko bude výborným primátorom mesta Banská Bystrica a má môj hlas.